druhý gól, ktorý sme inkasovali, bol môj, čiže zvážim, jak to treba odčiniť a chváľa Bohu, že to tam, že to prešiel až na mňa a že to tam prešlo aj gól na nejakú pod ruku, čiže ja som za to rád a som rád, že sme to zatiahli tomu prvému bodu a v nájazd do korónu. Keď si vedel, že urobí tak ja som už bol pred ním, do opačnej strany som ísť nemohol, keďže som bol rozbehnutý z opačnej strany, čiže jediná možnosť, ktorá mi vychádzala, bola do Blafaku a doma ešte asi to vyšlo. Prvú tretinu ste začali dobre, ale potom prišli chyby. Z čoho vyplynuli? Tak vedeli sme, že to je kvalitný super, prehral predchádzajúci zápas, čiže sme sa na nich dobre pripravili a myslím si, že prvých 10 minút bol z našej strany super, potom aké by sme zistili, že zase nám to ide aj s oveľa lepším súperom a začali sme vymýšľať na modrých čiarach a z toho plynuli ich protiútoky. A následne aj gól, ktorý sme prvých dostali, čiže sme si povedali v kabine, že musíme vymývať tieto protiútoky a toľko tých šancí mať nebudú. Martin, druhé víťazstvo po sebe, stúpa tá viera vo vlastné sily a schopnosti? Ja dúfam, že áno, sme sa o tom presvedčili, že tie body, ktoré sme slabšími supermi stratili, tak dosilnejšie môžeme teraz získať naspäť, čiže dúfam, že v tomto smeru budeme pokračovať aj ďalej.